Ahojte všetci. Pamätáte, keď zahodili sa časť druhá? Na konci. Tak pamätáte, keď som povedal, držte mi palce, to sa vrátim na chatu. A sa mi to nejak nepotárilo, ako viete. Ale musíme ísť rovno, lebo tam určite je chata. A musíme normálne túto ísť, tak diaľto. Pozrite, aká tu je pavúčina. Ja to vidím niečo. Vidíte sa tam hojdať? No tak niečo to vidím. Tak poďme ďalej. A pozrieme sa za týmto stromom a tam asi bude iná cesta. Ahojte. Vyplo sa mi nahrávanie ako. Ale viete, kde sme boli? Zase sa mi vyplo. No, viete, kde bol ako? Ale počkaj, oni si urobili takéto portály ako. Aha. Toto mi to urobili. Te prejdem cesto a sme na inom mieste. Ako? Portál sa asi uzatve, ale počkajte minútku, idem mi sa niečoho spýtať, ale na chvíľu. No, a to som chcel vám povedať. A ja som vám chcel povedať, Dobre, ja som vám chcel povedať jednu vecičku a to je, že ďalšie video vychádza v lese, ale v noci. Ale áno, to bude videjko. A vidí nové videjko. Bude sa to volať ako? Sme v noci v lese. Alebo ne. Dočko to je. Počkajte minútku, iba ideme čo. A o tom je to niečo zaujímavé, tak je to niečo úplne dobré. A to video sa bude volať Noci sme v lese, ale reálne v tomto lese, v ktorom asi budú aj líšky, ne líšky, to nelastie sú. Možno to budú aj srnky, ale možno aj medvede. To budeme veľmi opatrní, aby nás nič nechytilo. A bude to rinskatné. To príde Boží voda, alebo nie. A ešte to niečo po mne hádže. Je to. Nie som sa zostromala dol. Minenku. To sa až zlomilo. Tu má ako ale poriadnu rýchlosť. Muchy ma tu odsvahujú. A môžeme ísť tadiaľto. Ale mne sa zdá, my sme hlbšie a hlbšie v lese. To skúsme sa otočiť a ísť do tejto strany. Alebo do tejto strany. Alebo do tejto.
tam, keď mi niekto píše, že tam dole, tak tam pôjdeme vtedy dole. Ale vážne, bude video, keď budeme v lese v noci. Ešte neviem, aký názov bude mať, ale keď budeme to video natáčať, tak povieme aj, prečo budeme rozprávať názov videa toho, keď to pozeráte. To je najdivnejšie. Dobre, nič nebudem také robiť, ale viete o tom, tento les, pamätáte si tie videá, ako záhadil sa časť prvá záhady, časť druhá, ale tam, kde sme vysvetľovali ten les a také veci, tak to nie je od toho lesa, je to trošku od iného lesíka. A neviem, kde by sme ešte išli, ale poďme tady auto. Normálne. A o tom je tu toto video. Komene som sa stratil v lese. Záhadujú sa časová. Nie je to záhady, ale možno tu nájdeme asi aj jednu záhadu, ale neviem, ale toto není záhady. Záhady lesa časová. A ukážem, ale môžeme vám povedať aj pár. A ideme hlbšie. Hríbik. Hríbik. A môžeme ísť ďalej. A viete o tom, tí, ktorí majú radi hríby, tak prepáčte, ale ja nemám rád hríby. Románe. A neviem ešte, aký je to hríb, ale ani sa nejdem ho dotýkať, lebo aj tak neviem hríby. Tak môžeme ísť ďalej. A ideme ďalej. A viete, kto to bol? Bol to môj ocko, lebo ja som stále ešte dieťa. Drevo ma ho maj poškodilo. Náhodou ideme zlou cestou, lebo mali by sme ísť Romane takou cestou, aby sme sa ostali domov. A nie takou cestou, aby sme sa nedostali domov. Musíme sa dostať domov. Neviem asi hodiny, ale pár noci som tu prežil. Ale reálne. Možno zablúdim niekoľko dní, ale niekedy ešte budem tu. Určite. Bude vás ešte vidieť. Prepáčte. Ale ako? Pamätáte jedného youtubera asi. A pozrite jedného youtubera, kto ho pozná, mi dajte určite like, ale aj odber. A volá sa Zlatý Max. Romane má zelenú hlavu, ne zelenú, vlastne žltú hlavu, oči má modré, ale tam má oči, tie tu v strede, a viete aké? To má ako peniaze. A ideme tady, ale to sú tu, wow. To pozrite, aká veľká cestička. Pozrite, dám to trošku nižšie. Ale pozrite aspoň na to, ako to tu je. Krásne. Však to je tak krásne. No. Tuto. Aspoň tuto bude veľa svietiť, ale musíme ísť na chvíľku do lesa. Tuto. Lebo tam ukončíme na chvíľku video. To nie na chvíľku, ale ukončíme vlastne celé video. Túto časť. Lebo
Ešte, toto je ďalšia časť asi záhady lesa, ale toto nie je až taká časť. Lebo najprv potrebujeme vlastne urobiť jednu vecičku. Ukončiť toto video tak, aby sme vedeli, jak toto žije. Ale dajte mi like, odber, prihláste sa a ešte ukončíme toto video. Ahojte. A držte mi palce, už nájdem ten dom. Ahoj.